25 rokov, čo matka Teresa sa narodila pre nebo. To bola vlastne vyjadrením práve toho, že celé to je úsilie, ten dar viery, ktorý ona prijala a očami viery sa pozerala na tých ľudí okolo a seba, je vlastne vyjadrením toho, že aj ona završila ten svoj život vlastne vo svojom dome. A každá tá slávnosť nejakého svetca je pre nás takou príležitosťou, aby sme sa aj my na Ježiša pozreli tými jej očami. To znamená, že očami matky Terezie, ako ona ho vnímala, ako prežívala tú blízkosť, tú lásku. A je to vlastne vyjadrením pre nás, že chceme aj za ňu poďakovať, ale aj poprosiť. A samozrejme, že sa tešíme, že sestry, ktoré sú aj z tej kongregácie, je tú, ktorá ona založila, pôsobí aj tu v Petržalke, že je to vlastne vyjadrením práve toho, že síce veľmi maličká žena, že mala 151 cm, ale útlučka, ale s veľkým srdcom, ktorá vlastne dokázala vlastne vnímať to, ako ju volali, že chudobná medzi tými najchudobnejšími. A vlastne je to vyjadrením práve toho, kde aj ona vlastne vnímala Ježiša ako toho, ktorý ju veľmi obdaril veľkou láskou, keďže mu chcela patriť a zasvetiť sa celým aj svojim životom, ale bola veľmi citlivá na potreby tých druhých ľudí. A papieža Františka, a ďakujeme za jeho návštevu v našom dome Betleheme. Ďakujeme za jeho záujem a lásku chudobným a tým, ktorí žijú na okraji spoločnosti. Ďakujeme za tých, ktorí nám pomáhali pri príprave na návštevu Svätého Otca, za ich obetavú pomoc a prosíme, aby Boh im žehnal a sprevádzal cestu k sviatosti. Prosíme ťa, vyslyš nás. Modlíme sa za nášho biskupa Stanislava a pomocného biskupa Jozefa, za všetkých kňazov, zvlášť za tých tu prítomných a všetkých, ktorí prichádzajú slúžiť do tohoto domu, aby ich Pán požehnával a odplatil im za ich otvorenosť a ochotu. Prosíme, aby ich Ježiš urobil kňazmi podľa svojho srdca. Prosíme, aby slyšali. Modlíme sa za pokoj vo svete, zvlášť na Ukrajine, a za predstaviteľov všetkých štátov, aby boli ochrancami pokoja a ľudského života, od počatia až po prirodzenú smrť. Prosíme ťa, vyslyš nás. Ďakujeme za dar Svätej Matky Terezy, za jej dielo založenia kongregácie sestier misionárov lásky, za bratov a kňazov misionárov lásky a modlíme sa, aby boli verní charizmie a utišovali Ježišov smet po láske a po dušach svojim zasveteným životom a službou najchudobnejším z chudobných. Na prihovor Matky Terezy prosíme za laických misionárov lásky, za všetkých dobročincov, pomocníkov, dobrovoľníkov, aby Pán odmienil štedrosť ich srdca. Prosíme ťa, vyslyš nás. Modlíme sa za chorých, trpiacich, za ľudí, ktorí nemajú prácu, za ľudí bez domova, aby ich Pán naplnil novou silou a nádejou. Prosíme ťa, vyslyš nás. Modlíme sa za zomierajúcich a všetkých zosnulých, aby prijali dar Božieho milosrdenstva a tak mali účasť na Božej sláve a život večný. Prosíme ťa, vyslyš nás. Modlíme sa na všetky úmysly a prosby, ktoré sme predstreli pred Boží trón počas tejto noveny. A na urodovanie Matky Terezy prosíme o milosť žiť blízko Ježišového srdca a plniť jeho vôľu.